asi po mesiac a pol vo vode vyrastla rastlinka, tuto dám znova do vody, aby sa zakorenila a tu zasadím. A ak sa ešte nejaká vyrastie, tak to zopakujem a všetko zasadím rovno do pôdy. Myslel som, že z toho nebude nič, ale predsa len nejaké zemiačiky vyrástli. A takže bolo vlhko a zima. Vidíš?